Vítajte pri počúvaní nahrávky zo zboru Otcov dom v Bratislave. Modlíme sa, aby vám aj toto vyučovanie bolo na povzbudenie. Všetky ďalšie nahrávky nájdete na našom webe otcovdom.com. Máme teraz sériu, kedy hovoríme o niečom, čo sme nazvali MK, ak mi môžeš pomôcť, bázeň. A keď som rozmýšľal nad slovom bázeň, prvé také spojenie, ako nakreslíš bázeň, tak mi prišiel na um Matterhorn. Neviem, či si tam niekedy bol, ale garantujem ti, mal by si bázeň. Čo je bázeň? Ako by ste definovali toto slovo? Ako spojiť to, že Božie slovo hovorí v 1. Jána, že dokonalá láska vyháňa všetok strach? A na druhej strane tu počujeme o bohabojných ľuďoch, ktorých si Boh túži použiť. Jediný žeby, jediný ten pozitívny strach, ktorý je zdravý. A dnes ťa chcem previesť Božím slovom a pozrieť sa na to, aká je tá nádherná kombinácia tej Božej, otcovskej, dokonalej lásky, absolútne dokonalej, bezpodmienečnej a zároveň a realita toho, že on je spalujúci oheň. A sme v sérii, kedy ako Otcov dom vnímame pozbudenie, usmernenie pre každého z nás v poznaní Božej lásky, ktorá nerozmaznáva, ale ktorá vychováva. Veríte v takúto lásku? Ak máš deti, tak verím, že si to mohol otestovať a testuješ. A pretože rozmaznaným deti nikomu nepomôžeš a im určite nie. A rovnako on, náš Boh, je ten dobrý otec. A jeho láska nás vedie, v pravde vychováva nás. A ešte kým otvoríme Božie slovo, tak veľmi krátko vám chcem povedať o niečom, čo nám Pán položil na srdce na tento čas, a to sme nezaradili do dobrých správ Otcovho domu. Pretože je to niečo, čo je viac než len nejaký oznam, nejaká správa. Je to pozvanie pre každého z nás do obnovy hradieb 52. Pred dvoma týždňami som sa s vami zdieľal s príbehom od Nehemiáša, alebo z knihy Nehemiáša, kde on prežil zlomenosť pre svoje mesto, zlomenosť pre mesto, v ktorom dokonca vtedy ani nežil, ale vrátil sa tam, opustil svoje miesto pohodlia a išiel späť do Jeruzalema. A je napísané, že za 52 dní sa mu podarilo tá prvá vec zhromaždiť ľud. Zhromaždil ľud, ktorý bol dovtedy rozptýlený. Napísané v 4. kapitole, že každý bol niekde inde na hradbách a on ich zvolal všetkých dokopy, aby mohli spolu stáť na hradbách. A v jednej ruke mali čo? Meč, áno, to si my muži pamätáme. A v druhej strane, Miťo tu není s nami, ale čo mali v druhej ruke? Pracovný nástroj. A spolu týmto spôsobom zbudovali opäť padnuté múry Jeruzalema za 52 dní. Ak si počúval pred dvoma týždňami, som ti hovoril, že to, čo sa usilovali dve výpravy pred ním, Ezdráž a Zerubábel, sa im nepodarilo za 70 rokov. Niektoré veci sa zdajú, že budú trvať celú večnosť. Ale možno nám Pán ukazuje niečo nové a novú stratégiu. A ako zbor sme vnímali to, že ak chceme vidieť veci, ktoré sme doposiaľ nikdy nevideli, potrebujeme byť ochotní robiť veci, ktoré sme doposiaľ nikdy nerobili. Veríte tomu? A preto vás chcem pozvať. To, ako to spravíme, 4 veci. Začali sme minulú stredu, mali sme úžasný čas Božej prítomnosti. Chcem pozbudiť každého domáceho zboru, aby si vyhradil každý jeden deň aspoň 10 minút na hľadanie Božej tváre, modlitbu a písmo v kruhu rodiny a priateľov. Ak ste ako manželia, tak spolu s deťmi, ale si povieš, že prečo iba 10 minút? Som rád, že si sa spýtal. Za prekročenie 10-minútového limitu sa žiadne penále nedáva. Ale niekedy, tak ako začať bežať maratón, nezačneš 42 kilometrov, začneš prvými pár kilometrami, oddel si 10 minút, pravidelný čas. Pre nás ten pravidelný čas bude bývať pondelky, útorky a stredy vo worship roome. A ľudia z pastierského týmu sa už zapísali, každý, kedy budú viesť pondelok, útorok a stredu, to je tretí a teda štvrtý už bod. A budeme mať spoločné modlitby, hľadanie Božej tváre
A vždy od 19. do 20. Vždy od 19. do 20. večer môžeš prísť, je tam hernička, môžeš prísť aj s deťmi. Tá druhá vec je pôst. Koľký z vás sa radi pôstite? Koľký z vás sa pôstite, aj keď je to pre vás niekedy ťažké? A chceme vás pozvať k tomu, každý pondelok po nedelnom dobrom obede a všetkom úžasnom, čo zažijeme, tak v pondelok budeme mať taký čas, a kedy si chceme vyhradiť tento čas na pôst. Koľký z vás sa pridáte k nám? Super. Je nás zo pár. Veríme tomu, že je to dôležité. Zhromažiť sa spolu. A to, ako sme to nazvali hore, za zmocnenie pre nás zbor, mesto a krajinu. Za zmocnenie. Verím tomu, že je ešte väčšia miera toho, v akej moci a pomazaný Pán chce, aby sme kráčali, každý jeden z nás. A tá tretia vec, počas týchto 52 dní ťa chceme veľmi povzbudiť, aby si sa zapojila, našiel si aspoň jednu praktickú službu v zbore. A to je presne to držanie toho pracovného nástroja. Do dnešného dňa asi 60 z vás ste vyplnili to, čo sme nazvali ako záväzok syna a dcéry domu. Ako som to hovoril pred dvoma týždňami, ak si medzi nami na návšteve, tak prosím ťa o takú trpezlivosť. A veríme tomu, že byť domácim zboru je výsada. A je to niečo úžasné. Neveríme v nejaké formálne členstva, že vieš, pred 20 rokmi som sa niekde zapísal, ale vlastne ani neviem, kde som doma, ale tak nejako. A preto každý jeden rok, každého, kto sa cíti byť domácim od svojho domu, pozbudzujeme, aby potvrdil svoj záväzok, že áno, toto je môj duchovný domov. A ďakujeme všetkým z vás, ktorí ste tak spravili, a budete tak ešte mať možnosť niekoľko dní na našom webe. Je tam stručný formulár, je tam takisto spätná väzba na veci, ktoré vás tešia, ktoré vás trápia, aby ste nám o nich dali vedieť. Takže vás pozývam a od zajtra, teda od 7. večer vo Worship Roome, vždy pondelok, utorok, stredu, od 7. do 8. A teraz môžeme ísť k mojej téme. Mal som tu možnosť s niektorými z vás, ešte tu mnohí nie sú, sa vrátiť z Jeruzalema a tento posledný týždeň. A bolo to opäť úžasné byť obklopený ľuďmi z viac než 150 národov a vidieť, čo Boh koná vo svete, čo sa deje. A jedna z úžasných pre mňa vypočutých modlitieb je to, že viete, viem, že Boh nemá svojich favoritov, ale my ich niekedy máme. A pre mňa napríklad ľudia ako Declan, koľký z vás poznáte Declana? Kedy si človek, ktorého sme nepoznali a na konvokácii zrazu sme sa stretli a ja som podvedome vyhľadával jeho prítomnosť, pretože vždy, keď som bol pri ňom, som sa cítil, že Pán obnovuje moje srdce, buduje môjho ducha. A ďalší takýto človek je jedna sestra, pastorka, ktorá sa volá Jean Lim. A Eliška sa usmieva na mňa zozadu. Je to jedna vzácna babička, ktorá vyrastala ako budhistka, má veľmi silný príbeh. A Boh jej tak zmenil život, zomrel jej manžel, teraz absolútne 100% slúži Pánovi a po celej Ázii zakladá domy modlitby, ktoré sa volajú, že Glory Place. Glory Place. Táto babička je už šediny, starúčka, ale je vždy obklopená kopou tínedžerov. Kopou tínedžerov, ktorí ju nasledujú a mnohí z nich, desiatky z nich, odozdávajú minimálne rok svojho života, aby sa zasvetili pre modlitbu a pôst. A okrem toho hrajú krásne na harfách a prehlasujú Božie slovo 24 hodín denne. Priatelia, ak som niekedy mal možnosť zažiť taký, že kúsok neba na zemi, tak to bolo pri týchto ľuďoch. Ľudia absolútne oddelení pre Pána. A 10 z nich príde medzi nás, aj s harfami. A ja som rocker, viete, pre mňa ako harfa je taká, že wow, OK. Ale Pán niečo robí, aj cez tento nástroj. Nespievajú nič iné, len Božie slovo. Nič iné, len citujú Božie slovo. A tí, čo boli s nami aj v Jeruzaleme tento rok, tak by mi potvrdili to, že sme mohli zažiť naozaj taký kúsok, ako moje tričko hovorí, kúsok neba na zemi. A bolo to niečo vzácne. Celé 3 dni budú s nami, z piatka na sobotu. Negarantujem, že či budeme mať nejakú večierku,
pretože ako ich poznám, budeme sa asi spolu modliť, budeme v Božej prítomnosti dlho do noci. Moje pozbudenie pre vás domácich je, ak je to možné, v piatok si zobrať pol dňa dovolenky, aby sme už tam mohli vyraziť pred 3 hodinou po obede, kým sa upchajú všetky diaľnice, aby sme tam mohli začať a spoločný večer. Pokiaľ viem, tak už sme naplnili kapacitu hlavnej chaty, 90 ľudí, ale máme ešte prilahlé penzióniky a ďalšie možnosti ubytovania, takže všetko to nájdete na našom webe a budeme veľmi radi, obzvlášť domáci zboru, keď sa pridáte k nám. Včera v noci sme sa vrátili z Čech, z Českého Tešína, a ja chcem začať jedným svedectvom, ktoré ma nesmierne pozbudilo. Boli sme tam slúžiť zbore na konferencii o identite Božích detí. Oni, že lepšiu tému pre nás vybrať asi nemohli. A možno poznáte pastora Jarka Šelonga s jeho manželkou Alenkou. Jeho manželka je známa tým, že sa stále smeje. Že sa neustále smeje napriek veľmi ťažkému životu, detstvu a veciam, ktoré prešla. Ja neviem, ako vy, ja sa veľmi rád obklopujem ľuďmi, ktorí sa radi smejú. Niekedy si myslíme, že wow, že ten musí mať strašne ľahký život. Ale ja sa rád obklopujem takýmito ľuďmi a preto naše srdce úplne podskočilo, úplne sme cítili, ako by sme boli doma. Nadviazali sme nádherný vzťah s týmito, a takisto je to babička a detko. A s týmto krásnym zborom. A ten pastor Jarko Šelong, keď sme tak sedeli pri obede, mi hovorí svoj príbeh, hovorí mi o tom, ako vyšiel od adventistov, ako žil pod silným, a toto nie je žiadna kritika na žiadnu denomináciu, ale žil pod silným takým náboženským vplyvom, až kým Duch Svätý nezačal narúšať jeho srdce v tom, že má hľadať viac. A tak povedal Duchu Svätý, OK, ja ti budem poslušný, kamkoľvek ma pošleš, tam pôjdem. A jedného dňa mu Duch Svätý povedal, choď tam a tam, k tomu a k tomu domu. Vtedy a vtedy. Už bola noc, prišiel na ten pozemok, bol to rodinný dom, postavil sa tam, niekde nebolo to oplotené, tak tam stál na záhrade nejakého rodinného domu a hovorí si, pane, a čo teraz? Zrazu sa zaplí svetlá a na tomto dome vyšiel odtiaľ jeden pán, a najprv tak veľmi podozrievavo hovorí, že prosím vás, čo tu robíte na našom pozemku? A Jarko hovorí, verím, že Boh ma sem poslal. Jeho prvá odpoveď. V Amerike už by to inak poriešili, ale tento pán mu hovorí, tak ak vás sem Boh poslal, tak poďte so mnou. Pozval ho do domu, vošiel dnu, a hovoril sám, že sa cítil veľmi neisto, veľmi nepohodlne. Kto je tento muž? Čo to ja v jeho domu robím? Čo si to, Bože, na mňa ušiel? Akú búdu? Vošiel dnu, sadol si dole a za malú chvíľu ten pán, otec hovorí, ak vás som Boh poslal, ja som mu dneska ráno povedal, nie som nejaký veriaci človek, ale moja posledná nádej bola to, aby niekto prišiel a pomohol nám. Tak prosím, počkajte chvíľku tu. Za pár minút prišiel z horného poschodia asi s 20-ročným chlapcom, ktorý bol úplne vyžltnutý, úplne celý prepadnutý, úplne bez života. A tento otec mu hovorí, môj syn má rakovinu, zomiera. A dnes ráno som povedal, že Bože, ak si skutočný, pošli mi niekoho, kto mi pomôže. A teraz Jarková úprimnosť, nezabudnite, z akého prostredia vyšiel, nechodil do žiadnej letničnej cirkvi. Jediné, čo mal, bola svoja poslušnosť voči pánovi. Povedal som, buď uzdravený a utiekol som z toho domu. Utiekol som. Nahnevaný na Boha, diskutoval som s ním o tom, že Bože, do čoho si ma to zasa dostal? Takýto trápas som ja nepotreboval byť tu zapojený do utrpenia týchto ľudí a cítil som sa ako úplný blázon. Odišiel odtiaľ preč, ešte si to vyčítal, hneval sa a počase ako keby proste už na to aj zabudol. O dva týždne na to mu hovorí jeho kamarát, jeho priateľ, s ktorým boli na tejto spoločnej ceste hľadania toho, že musí byť niečo viac. Musí byť niečo viac než chodenie do zboru a musí byť niečo, prečo sme boli stvorení. Robiť skutky, ako robil Ježiš. A tento priateľ mu hovorí, počuj, neviem, či si počul, ale prišlo k nejakému uzdraveniu.
A v jednom dome, tu v našom meste, čo keby sme sa tam išli pozrieť a zistili, že čo sa to vlastne stalo, chceme poraziť aj v týchto veciach a je to veľmi neobvyklé, tak tento kamarát ho posadil do auta a zrazu ako zaparkoval, tak Jarko sa pozrie okolo seba a pozerá sa, wow, tento dom mi je nejaký povedomý. A ocitol sa na tom istom mieste, na tom istom pozemku, kde ho Duch Svätý poslal 2 týždne predtým. A dopočul sa svedectvo mladého chlapca, ktorý bol uzdravený z rakoviny okamžite. A to, čo bolo nádherné na tom, bolo to, že on ani nevedel o tom, že si ho Boh použil. Vôbec sa na to necítil, koľký z vás to pozbudzuje. Nevidel žiadne výsledky okamžite. Jediné, čo mal, bola jeho poslušnosť voči Pánovi, ktorá, verím, že pramení v hlbokej bázni pred Bohom. A s obrovskou radosťou a slzami v očiach mi hovoril, ako sme včera sedeli pri stole, že minulý mesiac, som išiel autom okolo toho pozemku a zastavil som sa tam. Toto všetko bolo pred viac než 20 rokmi. Zastavil som sa tam, zaparkoval som auto a zrazu predo mnou vidím, že je nejaký stavebný valec. Ako som tam zaparkoval, vyskočil z neho nejaký mladý muž, už nebol teda až tak mladý. A hovorí mi, pamätáte si ma, to som ja. A mu hovorí, že prepáčte, že vyzeráte povedome, ale nie som si istý. On hovorí, to som ja, ten muž, ktorému ste pred 20 rokmi zachránili život. A dnes má stavebnú firmu, úspešný podnikateľ. Rakovina sa nikdy v živote viac nevrátila do jeho života. Takže máme dôvod hľadať Pána 52 dní. Veríme tomu, že je viac? Vždy je viac. Čokoľvek si zažil, čokoľvek máš pocit, že už vieš, naša viera nikdy nie je o tom, čo vieme. Naša viera je vždy o tom, čo aplikujeme z toho, čo vieme. Aby sme neboli len poslucháčmi, ale aby sme boli činiteľmi slova. V Jakubovi sa píše, že viera bez skutkov je aká? Viera bez skutkov je mŕtva. Takže raz chcem pozbudiť aj týmto, aby sme vstúpili do veci. A jedno moje svedectvo, trošku menšie, podstatne menšie, ale stojí za zdieľanie. Keď sme boli teraz v Jeruzaleme, tak ako viete, súčasť tej modlitevnej stráže, celej konvokácie je to, že 2 hodiny všetky európske krajiny sa modlíme v takej presklenenej veži a hore, a vy z vás, ktorí ste boli, tak viete, striedame sa tam všetky národy, pred nami ešte v noci, vďaka Bohu, my to máme od 6. do 8. večer, napríklad Aziaci, a mnohí z Číny, a takto máme, že od 4. do 6. rána, každú noc. Hej. A keď sú tam Aziaci, tak to si viete predstaviť, keď sa oni začnú modliť. Ako asi ani jeden z nás by neprekričal. To by sme také mikrofóny potrebovali. Oni keď sa začnú modliť, to je taký zápal, že ja vždy som pre nich hovoril, že wow, Pane, že to je strašne vzácne. Oni tam ani neviem, že kto vedie, lebo všetci tak volajú na Pána, tak vrúcne. A to je ich kultúra, to je niečo nádherné. Potom idú Afričania. Afričania tam idú a proste to je radosť, tancujú si. A znova ja ako Slovák, viete, taký. Ten slušný. Tak však teším sa, ale opatrne, netreba príliš to preháňať. Tak len pozerám na nich, ako oni tam proste sa tešia s jedným bubnom, tam dokážu 2 hodiny proste chváliť Pána, roztancujú sa tam všetci a potom i Európania. Halleluja. Chcem povedať, že Duch Svätý narušil našu pohodu a narušil našu kultúrnu predispozíciu. Ja milujem našu kultúru, ale milujem, keď Pán narúša moju komfortnú zónu. Postupne, ako tie modlitby gradovali, tak sa uvoľňovala väčšia a väčšia radosť. A v tomto bode už aj naši priatelia mnohí už v piatok odišli, ale ako sa gradovala radosť, tak zrazu som si naľavo začal všímať, že vychádza personál z hotela, čo sú všetko ľudia, moslimovia, Arabi z Betlehema, ktorí pracujú v Jeruzaleme.
Ako my ho tam chválime, tak prvýkrát sa stalo, že boli tak zaujatí Európanmi, možno ku Afričanom chodia pravidelne, že zrazu sa pozriem a 5 z nich tam takto stojí a pozerá sa na nás cez okno. A tak poznám, že wow, toto je vzácne, lebo nikdy nevieme, za akým postom tam ľudia prídu. Tak prvý večer sme išli za nimi, išli sme sa s nimi rozprávať a toto sa nám naozaj nestalo za 10 rokov, čo na konvokáciu chodím. Mnohí z nich si myslia o nás svoje a proste nejak to ako veľmi neriešia, ale títo muži boli iní, boli pritiahnutí Ježišom. A tak som vybehol za nimi ešte s ďalšími, rozprávame sa s nimi a oni hovoria, že čo to tu máte? Že počuli sme rytmus, počuli sme proste radosť a tak sme prišli a že čo to tu je? A tak sme ich začali vysvetľovať postupne, že sa modlíme, že sme tu ľudia z rôznych národov a oni hovoria, že cítime, že je tu niečo veľmi vzácne. A jeden kamarát, čo tam bol so mnou, taký čat hovorí, že to, čo vnímate, je Božia prítomnosť. A oni hovoria, že áno, že niečo cítime, že je tu iné. A potom im zavolal ich manažer a všetkých zrušil späť. Hovoria, že musíme teraz ísť, ale zajtra sme tu späť. Na ďalší deň sa vrátili znovu. Znova nás pozorovali s takým trošku, že čo ako bude. Tretí deň sa vrátili znovu. To bol môj posledný večer, kedy som už ja odchádzal. To bolo a v nedeľu večer. Ako sa vrátili späť, tak som znova vybehol k ním a znovu cítili sa byť priťahovaní. Spýtali sa, že či môžu ísť donútra sa pozrieť medzi nás, čo je obrovská vec. A ja som sa ich spýtal, či sa za nich môžeme modliť. Oni, že áno. Za všetkých 5 týchto mosinských mužov sme sa modlili, aby zostúpila na nich Božia prítomnosť. A oni začali prežívať Boží dotyk tam, ako boli žiadna hĺbková teológia vysvetľované, zakúsili tam Boží dotyk a potom sa ma pýtajú, že a môžem sa vás niečo spýtať? A spýtaj sa čokoľvek. Ja som mal viesť modlitby vtedy, ale tam som nechal všetkých kresťanov a tuto sme boli s našimi a oni hovoria, že povedzte mi to, ako je to s tým Ježišom? Prečo, ak bol Ježiš Boží syn? Prečo, keď ho Rimonia zosmiešňovali a volali mu, že nech si zavolá pomoc za zostupy z kríža. Keď bol Boží syn, prečo to nespravil? A potom mali mnohé ďalšie otázky ohľadom Ježiša a jeho synovstva Božieho. Pretože pre moslima nie je problém prijať to, že Ježiš bol zaujímavý prorok a dobrý učiteľ. S tým ti povie, áno, súhlasím. Ale je pre nich bohorúhačstvom prijať to, že by Boh mohol mať syna. A preto ich otázky ohľadom Ježišovho synovstva boli tak nesmierne vzácne, že sme strávili ďalšiu asi pol hodinu rozprávaním. Potom ich zasa ich manažer a zasa ich zavolal odtiaľ preč. A bol som nesmierne pozbudený tým, ako vždy. Vieš, čo ma fascinuje, že Boh ti väčšinou pošle ľudí do cesty, na tvojej ceste do chrámu. Ale pane, ja mám ako dôležitú kresťanskú povinnosť teraz. Máme modlitby. Pán ti pošle človeka do cesty, aby si s ním zdieľal evanjelium, aby si sa za neho modlil. Tak vás chcem pozbudiť aj týmto, že Boh si priťahuje ľudí k sebe. A veľakrát to nie sú naše veľké slova a veci, ale je to jeho prítomnosť, je to jeho sláva. Tri veci o bázni pred otcom. Budeme čítať z Lukáša 12.1. Ale vyšlo nám slnko, škoda. Není to vidno teraz dobre. A môžete čítať spolu so mnou. A toto je veľmi vzácny text. Tu vidíme niekde to manželstvo medzi Božou dokonalou dobrotou a zároveň jeho absolútnou svetosťou. Okay? A medzi tým sa zhukli tisícové zástupy, hey, k Ježišovi. Takže ľudia až šliapali po sebe. To je nedeľné zhromaždenie. A Ježiš začal hovoriť najprv svojim učeníkom. Veľmi dôležité, začína hovoriť svojim učeníkom. Nie všetkým, svojim učeníkom. Hovorím, chránte sa kvasu farizeov, čiže pokrytectva. Veď nič nie je také skryté, aby raz nebolo odhalené. A nič nie je natoľko utajené, aby raz nevyšlo najavo. Lebo to, čo ste povedali v tme, budú počuť na svetle. Wow. Sa môžeme zastaviť na chvíľku. Zaplakať horko. Každé jedno slovo. Každé slovo povedané na nesprávnom mieste alebo v nesprávny čas. Všetko to, čo ste povedali v tme,
každé ohovárané, každé neodpustené, všetko to raz bude počuť na svetle. A to, čo ste v komórkach pošepli do ucha, budú rozhlasovať zo striech. Znova ma napadajú slova Komenského, keď hovorí, že sa modlí, aby sme boli ľuďmi tichých slov a hlasného srdca. Aby sme boli ľudia známi ako ľudia hlasného srdca a tichých slov. A potom hovorí ďalej, ak Emka môžeš, vám svojim priateľom. A toto je upgrade. Okay? Hovorí k svojim učeníkom a teraz hovorí a vám ako svojim priateľom. A tu vieš, že zdroj, s ktorým toto Ježiš hovorí, je absolútna láska. Voči jeho najbližším, voči jeho učeníkom a priateľom. Vám hovorím, nebojte sa tých, čo zabijajú telo a potom už nič viac nemôžu urobiť. Vidíte tam to žlté? Čo tam je? Nebojte sa. To je veľmi častá veta v Božom slove. Neboj sa. Neboj sa tých, neboj sa ľudí, čo zabijajú telo a potom už nič viac nemôžu urobiť. Ukáže vám, koho sa máte báť. A tu hovoríme teraz o bázni. Bojte sa toho, ktorý zabíja má moc uvrhnúť do pekla. Áno, hovorím vám, toho sa bojte, či nepredávajú 5 vrabcov a tu si pozri tento zvrat. Takže bojte sa Boha a mimochodom, či nepredávajú 5 vrabcov za 2 haliere a Boh ani na jedného z nich nezabúda. Vy však máte spočítané aj vlasy na hlave. Nebojte sa. Vy ste drahší ako mnoho vrabcov. Není to nádherný text? Cítite tú lásku, ktorá vychováva? Ó, ťuťuli, moťuli, nebojte sa, neboj sa. Však v pohode. Vieš, ja som taký Boh dovačku, mňa si tu dáš, keď budeš potrebovať, ma vyťahneš. Ja všetko tolerujem. Ja som taký v podstate čokoľvek. Alebo že by nie? Že by tento spalujúci oheň, stvoriteľ neba i zeme, ten, ktorý je svätý, dokonalo svätý, že nikto, kto prišiel do jeho prítomnosti, nedokázal len tak ostať pohodlne sedieť alebo stáť. Že by ten istý milujúci otec nám tu komunikoval rozmer seba samého. A ak to tak môžem povedať, jediný pozitívny a biblicky povolený strach, bázeň, ktorý nás nikdy neťahá od Boha preč, ale práve naopak, ťahá nás kam? K Bohu. Vtedy vieš, aký je rozdiel medzi strachom. Strach ťa odvádza od Boha preč. Bázeň ťa vždy ťahá k nemu bližšie. A mne to príde nesmierne nádherné, že máme neboj sa, a potom boj sa, a potom znova neboj sa, veď ja som spočítal každý vlas na tvojej hlave. Ako ide Božia Otcova dokonalá láska, ktorú vidíme cez spočítané všetky vlasy na našej hlave, ruka v ruke so svetou bázňou pred ním. Chceli by ste vedieť? Máme bázeň. Ja mám bázeň určite, ale verím, že Pán bude hovoriť aj cez toto. Alebo ten paradox, na ktorý sa dnes pozrieme, to, prečo sa mám báť Boha, ktorý vyháňa všetok strach. Prvá Jána 4.18 hovorí, že jeho dokonalá láska vyháňa všetok strach. Ale chcem ti povedať, že ak máš bázeň pred Bohom, tak už nemusíš mať strach zo žiadného človeka ani z ničoho iného. Ak bázeň pred Bohom nemáme, tak sa budeš báť. Budeš sa báť ľudí? A vieš, ako vyzerá strach z ľudí? To, že ti príliš záleží na tom, čo si o tebe myslia, čo o tebe povedia, čo o tebe napíšu. To je strach z ľudí, snaha zapáčiť sa im. Ale skutočná bázeň pred Bohom nás oslobodzuje od každého iného strachu. Bať sa Boha nie je niečo negatívne, je to niečo nesmierne pozitívne, krásne a zdravé. Príslovie 14.26 hovorí, v bázni Hospodina je pevná nádej pre svoje deti, on je útočiskom. Počul si ma? V bázni Hospodina je pevná nádej.
Pre svoje deti on je útočiskom. Bázeň Hospodina je zdrojom života a slúži na únik z osídiel smrti. Fascinovalo ma, že už keď sa sám Luther zamýšľal nad rozdielom medzi strachom a medzi bázňou. A opäť ja mám hlbokú úctu k Lutherovi, až na jeho antisemické posledné roky života. Ale v tejto veci už v 15. storočí popísal rozdiel medzi strachom a skutočnou svetou bázňou. To prvé nazval ako servilný strach, alebo inak by sa dal preložiť ako otrocký strach. A toto je strach, ktorý napríklad má otrok alebo sluha pred svojim pánom alebo mučiteľom. To je ten strach, že sedíš niekde v cele a už len keď zahrkajú kľúčiky od tvojej cely, ty už vieš, že fú, niečo veľmi zle sa ide diať. To je ten servilný strach, otrocký strach. Ale potom hovorí o svätej bázni pred Bohom, ktorý nazýva filiálny strach. Ako sa povie po francúzsky môj syn? Le fils. Ako sa povie rodina? La famille. Ten istý pôvod slova pochádza tu. Filiálny od slova synovstvo. Inými slovami ho nazýva synovským strachom. Synovskou bázňou. To je presne to, čo má dieťa, keď pristupuje ke svojim rodičom. Kto sú pre neho jeho rodičia? Sú pre neho zdrojom lásky. Sú pre neho miestom bezpečia. Sú pre neho reprezentantmi bezpodmienečnej lásky a napriek tomu ten syn, ak ho vychovávaš správne, prichádza ku svojmu otcovi, ku svojej matke s bázňou. Nie preto, že sa bojí, že bude potrestaný, ale preto, že vie, že nechce, aby bolo narušené to, čo je medzi nimi. Pretože mu tak príliš záleží na tom, čo si myslia tie dve najdôležitejšie osoby v jeho živote. Rozumiete ten rozdiel, o ktorom hovorím? Ten otrocký strach a potom tá synovská bázeň. A teda v skratke prvá vec, a Emka, keď mi môžeš pomôcť. Bázeň znamená, aby sme boli praktickí, bázeň znamená báť sa neposluchnúť Boha. Môžeš povedať jedno veľké amen? Rozmýšľal som, ako opísať bázeň, ako vyzerá v praxi. Bázeň vyzerá tak, že sa bojíš neposluchnúť Boha. Koľký z vás si myslíte, že je to zdravé? Poviem ti zo pár príkladov. Bázeň ťa vedie k poslušnosti voči Bohu, a to za každú cenu. Bázeň viedla pastora Jarka, aby nastúpil do auta a išiel na miesto, kde vôbec netušil, čo sa mu stane, pretože mal bázeň neposluchnúť hlas Ducha Svätého. Mal som ešte jeden príbeh, aj som Marekovi spomínal, že ho možno dnes otvorím, a to bol príbeh Ananiáša a Zafíry. Dobre si pamätám, Zafíra? Viem, že také auto po nej pomenovali. Neviem, či by som si ho kúpil. Vieš, čo bol problém s Ananiášom a Zafírou? Predstav si to, že oni predali svoje pozemky. Predstav si, že máš na palisádach úžasný pozemok, predáš ho a prídeš do otcovho domu a povieš, že tu som priniesol to, čo som predal. Nikto im nepovedal to, že majú niečo priniesť. Bolo to ich rozhodnutie. Ale tak, ako bolo predtým, v tom texte, ktoré som čítal predtým, je tam napísané, že Boh neznesie pokrytectvo. A oni prišli a potom Peter im hovorí, že prečo ste sa rozhodli klamať Duchu Svätému. Možno ich motívom bolo ohúriť ľudí, možno ich motívom bolo zaujať. Ale Boh neznesie pokrytectvo. Bázeň nás vedie k poslušnosti za každú cenu. A vtedy je napísané, že zostúpila bázeň na všetkých. A je zaujímavé, že ten, ktorý ich napomínal, bol Peter. Hádaj, čo spravil Peter len pár týždňov predtým. Čo spravil Peter? Nebolo to horšie, než to, čo spravil Ananiáš a Zafíra?
Poznáš ten príbeh. Oni prišli, povedali, že za toľko a za toľko sme predali to pole a tú sumu dávame sem. To, čo nepovedali, bolo to, že nejakú časť toho si odložili, čo by im nikto nevyčítal, ale prečo mali potrebu klamať? Keby povedali, priniesli sme 10% z ceny pola, ale snažili sa navodiť dojem, ktorý nebol pravdivý. A mňa fascinuje to, že ich vyzýva Peter, ktorý len pár týždňov predtým zaprel Ježiša Krista, svojho najlepšieho priateľa, a zaklamal priamo do očí. Ale rozdiel bol v tom, že Peter si uvedomil svoju chybu, činil hlboké pokánie. Boh sa má úprimne k úprimným. Bazen v Biblii, už keď Jozef, a poznáte jeho príbeh, a týmto si prejdeme veľmi rýchlo, v Genesis 42:18, potom ako ho bratia ho hodili do studne, mal tam zomrieť, kúpili ho do otroctva, prešlo niekoľko desiatok rokov, on sa stáva po 13 a 16 rokoch vo väzení, predtým v dome Putifára, dostáva sa do paláca, počase nastáva v krajine obrovský hlad a jeho 11 bratov prichádza do Egypta, aby prosili o chleba. Jozef sa s nimi stretáva a ja neviem, ako by si sa cítil ty, keby všetci tvoji bratia ťa zradili takýmto spôsobom. A je napísané, že on bol zamaskovaný, vie si predstaviť tú egyptskú masku, a oni ho nespoznali a je napísané, že ich obvinil, že sú špehovia. On vedel, kým sú, ale chcel sa s nimi trošku pohrať. Je napísané, že ich obvinil, že sú špehovia a potom, že ich posadil do väzenia na 3 dni. Ale potom je tam jeden vzácny verš, ktorý hovorí, že ale pretože sa tiež bál Boha, tak im povedal, čo majú spraviť. Bázeň ti nedovolí zobrať pomstu do svojich rúk. Bázeň ti nedovolí zobrať spravodlivosť do vlastných rúk. Máme tu príbeh pôrodných báb. Alebo ako sa to dnes moderne povie. Duly? Duly. Dulové námestie, tam majú centrálu, tuším. A myslím, že Mateo o nich rozprával minulý týždeň o týchto pôrodných babách. A keď sa začal izraelský národ množiť, tak ako to Maťko úžasne historicky, kontextuálne vysvetlil, a faraón sa najprv snažil dohodnúť sa s pôrodnými babami, ktoré rodili izraelské deti, že vlastne hneď od začiatku ich všetky odstránia. Taký tichý holokaust. Ale je napísané Exodus 1:17, že ale oni sa báli Boha a nerobili, ako im prikázal egyptský král, a nechávali chlapcov nažive. Vidíte tu? Bázeň, ktorá znamená báť sa neposluchnúť Boha. Potom máme ďalej faraóna. Ani po všetkých varovných hranách, ktoré dostal, on stále mal šancu, stále mu Boh dával šancu. Po 7. rane sa Mojžiš rozpráva s ním a s jeho služobníctvom. A pretože sa nebál Hospodina, tak priniesol na seba aj ďalšie pohromy, aj ďalšiu 8. pohrobu na seba aj na svoj národ. Mojžiš, keď si vyberal svojich služobníkov, svojich vodcov, vyberal si svojich starších, asi 70, ktorí by mali mu pomôcť viesť národ, ktorého v tom čase bolo vyše milióna, možno 1 600 000. Vieš, čo si dal ako podmienku, keď ich vyberal? A toto je v Exodus 18:21. Vyberal si svojich vodcov na základe toho, či sa báli Boha. A to, kde sa to prakticky prejavilo, bolo to, že či nebrali, alebo či nenávideli úplatky. Takže budeme trošku praktickí teraz. Bázeň pred Bohom vyzerá to, že sa bojíš neposluchnúť Boha. A Mojžiš si vybral svojich mužov na základe toho, že mali bázeň pred Bohom, čo môže povedať ktokoľvek, ale prakticky to bolo vidno v tom, že nenávideli, nielenže nebrali, nenávideli úplatky. Koľko z vás sa modlíte za bázeň pre náš parlament? Nezabudnime, že vždy Boží súd začína od nás. Tí, ktorí sú v parlamente, reprezentujú náš národ. Je na tom niečo pravdy. Keď ja nie som ochotný ísť si vypýtať faktúru, či to bude stáť 100 € alebo 120. Ako môžem chcieť,
aby niekto, kto potom sedí hore v parlamente, spravil to isté, keď rozhoduje o miliardách. Začína to vždy od nás. Keď chodíme pochodovať za slušné Slovensko, vždy sa pozrieme najprv na náš život. Či my máme veci dané do poriadku, lebo aj v tom je ukrytá bázeň. Idem ďalej. Mojžišov zákon v Levitikus 19.14, tvoja najobľúbenejšia kniha Biblie. Som si istý, že knihu Levitikus čítaš na raňajky, na obed aj večer. Ale jednu vec, ktorú by si sa tam dočítal, ktorá je veľmi vzácna, je to, že Mojžišov zákon uvádza bázeň pred Bohom ako dôvod, prečo sa správať k postihnutým ľuďom a ku starším s obrovskou úctou. Mám bázeň pred Bohom a preto budem zaobchádzať s ľuďmi, či majú telesné postihnutie, alebo sú starší s obrovskou úctou. Verím tomu, že v tom sa prejaví bázeň u mladých ľudí, že bez ohľadu na úspechy a neúspechy a chyby, ktoré ich rodičia mohli spraviť, kvôli bázni pred Bohom, budú mať svojich rodičov v úcte. Tá druhá vec, čo je bázeň? Bázeň znamená mať hlbokú úctu pre Boží majestát. Exodus 3.5 prerozprávava príbeh o tom, ako sa Mojžiš stretáva s Hospodinom pri horiacom kri. Čo je prvá vec, ktorú Mojžiš spravil? Vyzul si svoje topánky. Bolo to preto, aby bol odradený od Božej prítomnosti? Je úžasné čítať o tom, že hlas k nemu prichádzal, pozýval ho, ale zároveň Mojžiš si bol vedomý to, že miesto, na ktorom stojí, je svätá pôda. Vieš si predstaviť, že by ťa prišla navštíviť kráľovná Alžbeta, Maťko, ktorý tu, ten chlapec s tou rodinou, ktorý zachránil svojich rodičov cez potom, ako do jeho maminy a brata a tatina udrel blesk, mal tú možnosť, bol pozvaný na večeru s kráľovnou Alžbetou. Skúsi predstaviť, či by si si pri kráľovnej Alžbete vyložil nohy na stôl. Á, vitaj! Asi by si mal hlbokú bázeň pred jej maličkým ľudským majestátom. Aké to je, keď vstúpi kráľ? A viete, že pre nás ako otcov dom vždy bude obrovskou hodnotou sloboda. Ale sloboda vždy musí byť v láske. Nie v roztopašnosti. Je veľký rozdiel medzi slobodou a svoj vôľou. Ježiš túži, aby si bol slobodný. Ale v tom všetkom sa modlím, aby sa nikdy nevytratilo z nášho srdca ten pocit a vedomie jeho svetosti. Že si nedovolím vyložiť nohy na stôl, keď je v miestnosti kráľ. Veríme v Boha dovačku, alebo veríme v Boží majestát? Úžas a hlboký rešpekt pred jeho slávou, lebo vieme, že on je svätý, on je spalujúci oheň. Ak si sledoval Narniu, pozeral niekto z vás Narniu alebo čítal knihy, vzácný dar, ktorý C.S. Lewis má, ktorý prerozprával tento príbeh, tak je tam jedna scéna, kde ten bobor, Mr. Beaver, sa volá a hovorí o Aslanovi. Keď niekto videli Aslana, ktorý reprezentoval Krista, tak mu hovoria, že on je taký bezpečný. A Mr. Beaver na to hovorí, on vôbec nie je bezpečný, ale je dobrý. Ak si myslel, že Boh je bezpečný, a pochop ma správne, chcem ti povedať, že on je spalujúci oheň. On je nebezpečný. On sa vie hnevať na každú nespravodlivosť. A miluje spravodlivosť, ale nie je bezpečný. On na jednej strane je našim otcom, ten, ktorý nás prijíma, taký, aký sme. To je náš príbeh, to je posolstvo otcovho domu. Ale nezabudnime na to, že zároveň on je ten spalujúci oheň. A ako ten lev
v Narnii, ako ten Aslan, pristupuješ k nemu ako k levovi z Judy. Chcem ti povedať, že Ježiš už dávno nie je dnes ten baránok zabitý. O ním bol, ale dnes je lev z Judy. Keď sa vráti späť, on nepríde ako malé bábetko niekde do neznámeho Betlehema. On sa vráti ako král kráľov, kedy každé koleno poklakne a každý jazyk vyzná to, že Ježiš je Pán. Prečo by sme čakali až na koniec časov, keď kráľa kráľov nosíme v našom srdci? Prečo by sme mu nevzdali majestát a chválu, ktoré on je hoden, keď vieme, čo všetko pre nás učinil? A preruším svoje slovo. Vzdajme mu teraz úctu. Vzdajme mu teraz chválu. Môžeš to spraviť potleskom. Môžeš sa postaviť. Úcti si kráľa kráľov na tomto mieste. Nie ako nejaký bod programu, ale úcti si ho teraz. Môžem mu dať jeden obrovský potlesk. Ja sa modlím, aby Božia bázeň zostúpila na každé telo na tomto mieste. Božia bázeň nie je strach z človeka, ale hlboká bázeň, túžba poslúchať teba, drahý oče. Nie ako zákon, nie ako zákazy a príkazy, ale ako toho, ktorý tak si nás zamiloval, že chce len to najlepšie pre svoje deti. Vstávame ti hlbokú úctu, drahý Ježiš. Nechceme byť zahambení, keď sa vrátiš. Nechceme byť pokorení životom. Lebo ak sa ty a ja nepokoríme, ver tomu, že Boh ťa miluje natoľko, že dopustí veci v tvojom živote, aby si bol pokorený z inej strany. Nebuďme hlúpi. Pokorme sa dnes pred Hospodinom a v tom všetkom si zachovaj radosť Pánovu. V tom všetkom vec to, kým si ako syna, dcera, dedič Božieho kráľovstva. Odhoď malomyselnosť, odhoď falošnú pokoru, ale nikdy neodhoď bázeň pred Hospodinom a pred jeho svetosťou. Ja sa modlím, obleč si nás dnes, Ježiš, do bázne, aby sme mali bázeň poslúchnuť to, čo nám hovoríš. Amen. Môžete aj ostať stáť, alebo sedieť, už mám len posledný bod pre vás. Búrka na mori, Marek 4:37, keď sa strhla obrovská búrka, je napísané, že vlny sa valili na loď, bola obrovská výchrica, loď sa začala naplňať vodou, ale Ježiš spal uprostred búrky. A tu učeníci začali zmetkovať, hovorili mu, učiteľ, ty nedbá, že my hyneme, a on vstal, pohrozil výchru a prikázal moru. Toto je môj Ježiš. Prikázal výchru a pohrozil. A hovoril, mlč, utíš sa. Vtedy výchor ustal a nastalo veľké ticho. A im povedal, čo ste takí vystrašení. Skúsi to predstaviť, že by si bol ty v tej lodi. Ako Ježiš spí, postaví sa, ukáže prostom obrovská búrka, nie že taká jak na Dražďaku, ale búrka. Obrovská a ukáže prostom, všetko sa utíši a jeho učeníci, tí museli mať strašne naložené v gatiach. A potom sa poznali, že chlapci, čo ste takí vystrašení? Aha, toto je asi rozmer Ježiša, ktorý sme zatiaľ nepoznali. A je napísané, že, a hovorím, ešte stále nemáte vieru, a verš 41, prenikla ich veľká bázeň. Lebo iný preklad hovorí, prenikol ich veľký strach a jeden druhému hovorili, a ktože je tento, že ho počúva i vietor, i more? Jeho učeníci sa naučili lekciu bázeň pred Hospodinom. Tá tretia vec, posledná, bázeň znamená milovať to, čo Boh miluje a nenávidieť to, čo on nenávidí. Ale Boh predsa nenávidí. On je taký dobrý. Ako, ja viem, že aj s tou jednou cestou, on to tak ako dobre to myslel, ale on by predsa neuvrhol ľudí do pekla. Veď predsa on je dobrý otec, on by nemohol také niečo spraviť. Takéto učenie momentálne napáda cirkev, zvaný univerzalizmus. O tom, že peklo neexistuje a v podstate aj tak je to úplne jedno, ako sa v živote rozhodneš, pretože
Boh je tak dobrý, on by nespravil niečo takéto. Ja ti chcem povedať, že peklo nikdy nebolo stvorené pre ľudí. Peklo bolo stvorené pre diabla a jeho démonov. A kým trvá milosť, každý človek má možnosť jediným zavolaným úprimného výkriku za Ježišom. Ježiš, potrebujem ťa. Odpusť mi môj hriech a on príde. Stane sa tvojim pánom a spasiteľom. Toto je Božia vola pre každého jedného na tejto zemi. Každého jedného. Ale chcem ti povedať, že Boh nenávidí hriech. Ale je veľmi dôležité dodať to, že nie preto, že by ho tvoj hriech urážal. Boha tvoj hriech neuráža. Boha náš hriech bolí. Ako dobrý otec, ktorý chce len dobre pre svoje deti, bolí ho, keď sa rozhodujeme stavať si iné modly a rozhodovať sa pre iné veci. 2. Korintianom 7.1 je napísané milovaný. Znova cítiš zdroj, z akého to ide? Nie, že hej, vy hriešnici, milovaný. Milovaný, keďže máme takéto prisľúbenia, očistíme sa od všetkých škvrn tela i ducha a v Božej bázni završme svoje posvetenie. Završme svoje posvetenie. Môžem stratiť svoje spasenie? Otázka, ktorú si teológovia kladú celé roky. Moje osobné presvedčenie, ako čítam písma, nemôžeš ho stratiť, tak ako nemôžeš stratiť panenstvo. Kde je? Neviem. Môžeš ho vedome odhodiť. Božie slovo jasne hovorí o tom, že nezaspíme na vavrínoch. Ale veď ty vieš, Ježiš, že som sa pre teba rozhodol pred 15 rokmi. Tu mám lístok. Ale tu je napísané, že máme s bázňou završiť svoje posvetenie. Rimanom 3.18. Ak si bol s nami na kurze Rimanom a časom budeme znovu pokračovať ďalej, v 3. kapitola hovorí o tom, ako sa ľudstvo rozhodlo ísť svojim smerom. Muži sa začali proste jednať s mužmi a tak ďalej. Ako sa hriech dostal medzi ľudí. Že sa rozhodli robiť to, čo videli za dobre vo svojich vlastných očiach. Vieš, čo bolo pôvodom a koreňom tohto celého, ako to nazvať, celé tejto ľudskej nespravodlivosti? Rímanom 3 v 18. verši udáva za hlavný dôvod, prečo je nespravodlivosť a hriech vo svete, to, že nie je to bázne Hospodinovej v ich očiach. Každý si robí to, čo vidí za správne v svojich vlastných očiach. Príslovie 3.7 hovorí, nerob sa múdrym vo svojich očiach. Zaujímavé, že? Vidia sa oni, robí každý to, čo vidí za správne v svojich očiach. Príslovie 3.7 hovorí, nerob sa múdrym vo svojich očiach, ale maj bázeň pred Hospodinom a odvráť sa od zla. Ak sa môžeme postaviť spolu, môj čas skončil. Boli ste pozbudení Božím slovom? Možno tak, ako učeníci spoznali Ježišovu inú stránku, možno vy spoznávate inú stránku aj mňa, ako Božieho služobníka. A nikdy zo mňa nevykoreníte Božiu dobrotu. Nikdy. Čokoľvek robíte. Ja spočívam v jeho dobrote a sa kochám v jeho dobrote a v jeho láske. Ale ak máme dozrieť ako telo Kristovo, tak potrebujeme mať bázeň pred ním. Kto je pánom nášho času? Úprimne, kto je pánom môjho času? Ja určite nie som pánom tvojho času, iba teraz v nedeľu ešte pár minút, ale kto je pánom našich priorít? Kto je pánom našich koníčkov? Kto je pánom našich financií? Verím, že tu niekde to, či máme bázeň, ak môžeš inú nejakú pieseň, to, či máme bázeň pred Bohom, sa najviac ukáže na našej poslušnosti alebo neposlušnosti. Majme v hlbokej úcte jeho majestát. A bázeň takisto znamená milovať to, čo on miluje a nenávidieť to, čo on nenávidí. Túžba poslúchať Boha a nenávidieť hriech. Ja ti ďakujem, drahý Ježiš, že ty si nás oslobodil od moci zákona. Že my máme lepšiu
a novú zmluvu, ako list Židom 12. kapitole hovorí. Ak by bola stará zmluva dostatočná, nebolo by treba, aby Ježiš prišiel a začal novú a lepšiu zmluvu. A preto my dnes nie sme pod zákonom. Preto, aby sme chodili ako otroci a chodili podľa nejakých pravidiel, čo môžeme a čo nemôžeme. Pretože to je otroctvo pod zákonom. A o to viac, o to, čím viac slobody máme, o to viac sa dnes rozhodujeme podriadiť naše srdcia tebe. Ako milujúcemu otcovi, nie kvôli zákonu, ale kvôli tomu, že ti chceme prinášať radosť našim životom, našimi myšlienkami, našimi skutkami, našimi slovami. A ja sa modlím, drahý Ježiš, namoč nás do svojej bázne, namoč nás do tejto nádhernej kombinácie spočinutia v dokonalej bezpodmenečnej láske a zároveň hlbokej bázni pred sebou, aby sme mohli dozrievať v plnosť a obraz Ježiša Krista po každej stránke. Ja sa modlím a zasvedzujeme ťa aj týchto ďalších niekoľko dní, týchto 52 dní, modlitieba pôstu. Ja sa modlím, aby sme po skončení tohto času boli premenení. Aby sme boli priblížení ešte viac k tebe, aby porastlo pomazanie, porastla moc v našom živote. Aby sme neboli len poslucháčmi slova, ale činiteľmi. Premena, drahý Ježiš, preto tu sme, lebo túžime byť premenení. Buď oslavený v slávnom mene Ježiš. Amen. Ďakujeme, že ste si vypočuli nahrávku z Otcovho domu. Ak k vám cez toto vyučovanie Boh hovoril, budeme radi, ak nás navštívite alebo nám napíšete na info@otcovdom.com. Všetky ďalšie nahrávky nájdete na našom webe otcovdom.com.